Dnes si predvedieme, ako sa na pravý dokáže človek zavesiť sám a ako ho teda môže používať. Lebo mali ste viacej takéto otázky, tak poďme na to. Zavesím sa tentokrát do komplikovanejší spôsob, takže na točky a ukážem, ako sa to dá. Takže už mám obuté naše manžety na rukách aj na nohách a začnem nohami. Takže, predtým však dôležitý moment, zoberiem si takéto lano a točku, ktorú budem používať na ruky, si na jednej strane dám do takého lana, ktorú má dĺžku približne 4 metre, zavesím si ho a beriem si toto lano za sebou k nohám. Sadnem si a pripnem si nohy klasicky sám do točiek, čo zvládnem bez problémov. Tak, toto by sme mali. Prvá časť je pohodlná, nohy sú pripnuté. Teraz si láhnem. Výborné. Pripnem si na pravú ruku spôsobom medzi prsty a zápestie. Výborne. No a teraz mi zostáva ešte posledná ruka. A urobím to takto. Mám navlečené len zápestie, prsty mám voľné. Týmto lanom si vydržiavam vlastne karabínu. Prehodím cez karabínu prsty. Takto. No. A teraz vlastne toto lano už nepotrebujem. Toto lano môžem kľudne vyvliecť. Zarodiť. No a teraz si navlečiem vlastne ešte prsty tejto ľavej ruky. Výborné. A som zavesený. A teraz už stačí vám zapnúť vyťahovanie. Samozrejme nezabudnem vždy na začiatku rozhýbať sa, odskúšať, či všetko funguje v tele správne, aj na pravile. Plynule dýchať, usmievať sa a užívať si to. Vždy odporúčam skúsiť, keď plánujete prevracať sa vo vzduchu aj na brucho, vyskúšať si to samozrejme na zemi, či máme ramená v poriadku, či nás tam niečo nezabolí. Aj skúseným pravibistom odporúčam túto skúšku na zemi vždy robiť. Takže ideme hore. Je to paráda. No a samozrejme, dole to zvládneme aj sami. Stačí sa pustiť prsty a tým sa vyvlečieme z pravila a vyzrieme si nohy. Prajem vám krásny deň všetkým a určite pravilujte, je to perfektné a stojí to za to.